Život je plný prekvapení, tých príjemných, ale aj tých nepríjemných. Pokiaľ vyplánujete výstavbu nového rodinného domu alebo rekonštrukciu staršieho, tak tí, ktorí sa do toho pustili v období posledných 2 rokov, majú spoločnú jednu zásadnú vec. Nemilé prekvapenie, ba priam údiv nad finálnou cenovkou, kam sa výstavba alebo rekonštrukcia dostala pri dnešných cenách stavebných prác a cenách stavebných materiálov. My máme pre vás pripravený už dokončený nový rodinný dom, kde vás nemá čo prekvapiť. Svojou veľkosťou je bungalov ideálnym domovom pre 3- až 4-člennú rodinu. Tri spálne, veľká obývacia miestnosť spojená s kuchynskou časťou, kúpeľňa, toaleta, technická miestnosť. Jednopodlažnú stavbu charakterizujú francúzske okná. Tie dodávajú domovu nielen množstvo svetla, ale aj nádych luxusu. Stavba je zhotovená pálenou tehlou Helus, izolovaná polystyrenom o hrúbke 15 cm. Srdcom domu je priestranná obývacia izba s krbom spojená s kuchynskou časťou. Všetky výhľady sú orientované južne a ponúkajú panoramatické výhľady. Zároveň je z každej izby aj pohodlný výstup z domu. Pri kúpe novostavby máte možnosť ovplyvniť slad a charakter usporiadania interiéru, vybrať si materiály a farby. Za pomoci vizualizácie sa môžete pozrieť na možné dokončenie interiéru. V novostavbách je tiež nižšia pravdepodobnosť skrytých závad a vyžadujú menej údržby s porovnaním kúpy staršej nehnuteľnosti. Novostavby ponúkajú garanciu od staviteľa, čo zahŕňajú záruku na stavbu aj použité materiály. Vybudované sú funkčné prípojky na elektriku. Prívod vody je vyriešený vrtom a odkanalizovanie žumpou. Vykurovanie rodinného domu je zabezpečené teplovodným vykurovaním pomocou podlahového vykurovania z peletkovej pece so zásobníkom. Samozrejmosťou je už hotová príprava na exteriérové žalúzie. Spolu s novostavbou a pozemkom prislúcha majiteľom domu podiel na novo vybudovanej prístupovej ceste. V prípade záujmu ponúkame možnosť prikúpiť susedné pozemky. Dom je v rámci zastávaného územia najvyššie položený a pod vami je už iba ničím nerušená panoráma. Ak vás ponuka zaujala, píšte, volajte. Moje meno je Beata Pauliniová. Teším sa na stretnutie.